Dneska som nameral krásnych 7 stupňov teplotu vzduchu, vodu neviem, že som stratil teplomer na vodu, tak som ho zatiaľ nemeral. A už pomaly po 12 minútach pôjdeme z vody von. Už to začínam trošku cítiť. Krásne, je tu tichučko, toto je relax, úplne na parádu, priatelia. To je úplná nádhera. Takže pomaličky idem z vody von, dúfam, že budem už na Indiana pekný červený. No jasné. Prajem vám krásnu, šťastnú, spokojnú a požehnanú nedeľu. A nezabudnite, všetko je to iba na vás. Máte slobodnú vôľu, teda konajte múdro. Pozitívna myšlienka. Krásny, spokojný a požehnaný deň je pred vami. Čaute.